Toto je príbeh dvoch profesionálnych turistov. Hej, vieš o tom, že my sme extrémisti? Prečo? Že sme boli v Kráľovskej Marii, ty kokos, pešo. A ideme do Gruzínska, teda sme v Gruzínsku. Ideme šlapať, ty vole, 3-4 dní. No? Veď ty šlapeš tak na záhradu. Do obchodu. Kedy si išiel do obchodu pešo? Tak sme si kúpili letenky a vydali sa na 4-dňový, 60 km dlhý trek. Zomieram už teraz, a to sme ešte len vyrazili. Ešte poriadne ani nevyrazili. A už teraz zomieram. Prečo teraz zomieraš? No to už sa mi nechce teraz. Ale zvládali sme to docela dobre. Piče. Ja už som napojený na prístroje. Nečakajte nejakú veľkú informačnú hodnotu. Čaute sa. Čaute. Ráno o 7 sme vyrazili z Batumi. O 8. Pardon. Z Mestie. Ježiš, dobre. Veľa videí bude na výšku, lebo sme točili aj pre našich followerov. Všetkých. 7. Ale mohlo by sa tu objaviť aj pár pekných záberov. Tak sa pohodlne usaď, otvor si pivo, vylož nohy a poď si pozrieť toto naše dobrodružstvo. Kača sa nám ukladá pomaly na spánok. Sme zabudli natočiť našu prvú časť cesty. Cestu autom do Levíc. Odtiaľ autobusom či vlakom do Bratislavy. Áno. Bratislavy autobusom do Viedne. Áno. A teraz nocujeme na letisku. Áno. Pretože je polnoc a letí nám to o 8:30 ráno. Tak sa tešíme. Dobre. Tam povieš pekného po noci strávené na letisku. Som unavená, chcem spať. Da uğraş sen bak huzura. Som hladná. Ha, matsade zuri. Unášajú nás. Bro, 1 minute. Sorry. Yes. Yes, good variant. Давай, давай, брат, давай. Алло. Zábrez tovary do Zubdidy. Máme z toho dobrý pocit. Алло. Ale Sme tak unavení, Kamar tak Džulat. hladní, že by som Dia, zapredala dušu, aby som zobral niekam z toho letiska, kde je asi 600 stupňov. Ay, Tresarava, Sarchi. tak uvidíme, kam sa dostaneme. Qual? Dilis terteme A tam caat. prežijeme. Kibaton, A keď nie, tak možno práve môj orgán bude tvoj. Čo tvoj program? Môj orgán bude tvoj. Je tak. Dostali sme sa do Zugdidy taxíkom za 220 lari. Že takí tí typickí turisti, ktorí hneď chytia na letisku alebo kdekoľvek proste pricestujeme a úplne good price, bro, good price, jasné, že ideme. Tuto za nami sú potom maršrutky aj do Mestie, takže by sme sa dneska mali dostať už do Mestie. To je veľmi pozitívne. A zatiaľ sa musíme ísť niekde tu nájsť, takže hľadáme nejaké jedlo. A je to tu akože divočina čistá. Tu bizóny a tak. A Kača chce chačapuru. Chačapuri. Hen tam vidím niečo, to by mohlo byť možno, ono, že? Gruzínske jedlo. Lukáš, čo máš dobre? Nič dobré. Volali to, že chačapuri, ale toto asi nebude úplne to, čo
predstavovala. Nie, je to absolútne, čo som si predstavovala. Som strašne hladná, takže zjem aj to. A ja mám čo? Ja mám nejaká šavarma, či čo? Vyzeralo to niečo ako kebaboidné. No to bude také kebaboidné, horúce. Oklamaní turisti číslo 2. Pán, ktorý nás sem viezol, nám sľuboval za 60 larí maršrutku a hádajte, koľko platíme. Takéto maršrutky. Takýto Mercedesík, Sprinter. A je tu málo ľudí, takže nám povedal, že nie sú ľudia, tak je to za 100. No. Ale sme napapaní. Fantastický. Fakt? Ja som si dala pokus číslo 2. Takže pokus číslo 2 nevyšiel. Do Mestie prídeme o 10:00, takže dneska som na diete. Ale pozitívne je to, že tam prídeme už dnes. Čiže zajtra ráno môžeme vyraziť na trek už. Čo sme plánovali až na sobotu. Najskôr si dám niekde chačapuri. Daví. Off. Teraz jedli sme úspešne do Mestie a podarilo sa nám nájsť hotel na v podstate prvú šupu. Obyčajná jedna malá izbietka s kúpeľnou, s hajdlom, so sprchou, ktorá nám úplne bohato stačí. Už sa teším. Cesta sem bola jedna veľká tragédia. Koľko to bolo? 120 km? 130 km? 5 hodín. Masaker cesta. A Ako už sme zažili všetko, ale toto bolo fakt, že extrémne. 22-20. Nakonečne tu. Takže sme spokojní, lebo mali sme tu byť až zajtra. Hej. Takýto výhľad tu má človek z postele. Vypadá, že zakončila papa, že? Kača má svoju chačapuru, tak je spokojná. Vypadá byť spokojne, tvári sa spokojne. Tu nejaké baklažány nás nepresvedčili a ja mám niečo hríbové, tak uvidíme, čo to bude. A pozerám pekne tieto piva. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. A ja zase scím. Dneska sme sa rozhodli, že ideme skoro spať. Ale dneska som mala Pretože ráno ideme, vyrážame. A čo sa tu deje, keď sme sami rozhodli, že ideme skoro spať? No, neviem, počuješ si gruzinskú muziku, keď môžeš? Má je tu nejaká diskotéka. Vynikajúca. Takže tešíme sa do postele. Dobré ráno. Dobré ránečko. Opúšťame našu základňu tu. A ideme. Vyrážame. Najprv do pekárne, kúpiť chleba. A potom proste sa trápiť, trpieť. Ideme trpieť, trápiť sa, ideme to udýchať. Dúfam, že to udýchame. Čo keď nebude otvorená ani obchod, ani
Tak máme smolu. Veď ty šlapeš tak na záhradu. Do obchodu. Kedy si išiel do obchodu pešo? Čo, po obchode už nemôžem chodiť autom. Ty vole. To bol nápad. Ja sa z toho teším, ale zomrieš. Ja zomriem? Hej. Ja zomieram už teraz. Opúšťame Mestiu, vyrážame na hory. Kavička. Koľko je? 9:30 či koľko to? Niečo také, okolo 8:00 a tu všetko mŕtve, spí, nikde nikoho. Úplne by nám to tak strašne krásne vyhovovalo dovolenkársky, ale my musíme ísť. Sme urazili asi 500 metrov. Prestávka! A prestávka na kávičku a cigaretku a raňajky. Pretože tu je všetko ráno zavreté. Takže máme skromné raňajky. Takže máme raňajky, kávu z automatu a pečivo z obchodu. Takže máme začiatok treku. Jo. Ja nemôžem zdržovať, ja musím. Už môžem. Na moste nechodím, mostov sa bojím. Aj tak, že prečo si sa tak rozbehla? No. Tuto sme a ideme táďato a tu by sme chceli spať asi prvú noc a potom táďato asi druhú noc a odtiaľ potom ešte dojde ďalej. Už máme aj sprievodcu. Miško, poď. Tu sme dnes spali. Máme za sebou niečo okolo 3 km. Prvý náročnejší kopec. A ešte ďalších 12 km, či koľko nás to čaká. Dostali sme sa do nejakých zhruba 2000 metrov. A našli sme tu tetušku s bufetíkom. Dávame si kávičku, vodičku na povzbudenie. Fajná. Aj Karol si to užíva. Aj Karol si to užíva. A tu vyzerá, že budeme klesať do prvej dedinky. Odentiaľ, kde si zrytí z hora, neviem koľko metrov. Teraz zase sme sa nepozreli na tej tabuli, že koľko sme metrov. Neviem. Ale počkaj, no však moje hodiny inteligentne hovoria 1800. Takže nejakých 1700 budeme. A teraz sali sme z nejakých 2000. A teraz musíme ísť niekam. Teraz pôjdeme hore, až kde si do Rici. Je to super. Tam je to aj kúsok horšie, no. To hlavne šmíka. Ale sme prešli cez nejakú bránku, takže snaď dojedeme niekomu do dvora. Uvidíme. Možno by bolo rozumné jen tam vyššie, že?
tu konečne trochu zmenu. Namiesto kráv sa objavili kozy. Pasiatka, pozri, aké sú malé, krásne. Neboj sa. Joj. Vy ste milené. Tam sú aj ovečky. Ja sem také malé pasiatko domov. Bol to taký super terén aktuálne. Trošku sme zaplacení. Dúfam, že ten most tam bude. Tu vypadá, že bol kedysi most. Ale asi to tu neprežil. A tam vzadu vypadá, že by mohol byť nejaký ďalší železný, ale či je celý alebo len kúsok, to uvidíme. Ale viem sa uhnúť. Poď sem hore. Hello. Model moc nefúň. Ja chcem prejsť, ty choď hore. Že? Máme strážcu. Miško. Hore si mala ísť. Úspešne sme dorazili do cieľa prvého dňa. Neviem, koľko to bolo kilometrov, musím sa pozrieť. Keď zistím, tak vám to prezradím. Našli sme takéto ubytko. Nejaké také skromné, obyčajný guest house, pekný. S tečúcou vodou. Hlavne s pivom. Takže sme si hneď buchli pivo. Tam máme kaču. Asi zabudla cigarety, tak bežala hore pre cigaretle. A ja sa pozriem. 15,3 vraj by sme to mali mať dnes. Tak, niečo také, okolo 15. Všetko ma boli. Kompletne celé telo. Som mŕtva. Ale zvládli sme to, som na nás veľmi pyšná. Takéto máme ubytko tu nejaké u domácich, takto. Ja mám to tu trošku ukázať. Tu by sme sa mali izúvať, vraj. Tu máme záchod a sprchu spoločnú. Tu sú takto izbietky. 1, 2, 5, 8. Neviem koľko, veľa. Máme tu takúto malú, obyčajnú, jednoduchú. Stačí. Máme elektriku, základ a posteľ. To je všetko. Alla saat se med Holmen. Special Silvodia. I don't normally eat that much for breakfast anyway, and then like I was having breakfast on my B&B and Ja som tu len do počutia.
it's coming, guys. All the movements. Že chce go. It already records, you know. Vieš, čo to bolo, keď sme predali tú našu a zháňal niečo takéto. 3 dní som nevedela o tom, že mám manžela, lebo to som nevedela. Dnes nám trošku leje, takže trošku viac. Úplne skorý odchod to nevypadá. Pršalo celú noc. Ale asi ale nemáme. dobre sa spalo. Ale počasie hlási, že by malo pršať celý deň, takže moc na výber asi nemáme. Ako povedal tu kolega, najhoršie je začať a potom už keď si mokrý, už to je úplne jedno. Takže dúfame, že to zvládneme a pôjde nám to. No. Dneska máme najkratší trip pred sebou, takže budeme to musieť dať. No. Vyrážame na druhý deň, opúšťame guest house, babušku. Máme trošku blata. Musíš čvaknúť nie do prvého blata, čo stretneš? A vyrážame. No, zatiaľ nám neprší. Zhodili sme pláštenky. Ale od prvej chvíle je vidno, že dnes to bude fakt Mordor. Všetko bude mokré, rozbahnené a bude to krása. Striptease! Dobre. Vypni, lebo tu budeš potrebovať sa zapierať. Zbahnené moc, čo? Je to paráda. Krasička! Dobre. Áno. Na zemi. Kamera žije, to je podstatné. Prvý pád! Skurvené šmiklavé skaly. Čo? No, fučím jak tarinku. To fakt ideme tam hore, hej? Jo. To je krása. Hej. Máme za sebou taký výživnejší úsek. Áno, čakáme na postupy. Ďakujem. Hi.
tady nepriateľ. Čo to robíš? Kořenem mi ho připomněl. Ty klameš, ty si ma chcel iba nastrašiť. Naberáme horskú vodičku z potôčika. Vyliezli sme nejakých okolo 2200 a dúfame, že sme na vrchole dnešného dňa, že už vyššie to nepôjde. Si istý? Ja neviem, to iba dúfam. Dám ešte kto čo pôjde? Ja. No to bude. Dobre, tak som sa mýlil. Furt stúpame. Došli sme koľko? Nejakých 2300, necelých 2300 metrov. Vonku sa spustil Mordor a akurát sme došli do nejakej krčmy. To není krčma, to je lyžiarska zjazdovka. Tak lyžiarska nejaká takéto vonku. Ale úplne nám to dobre padlo. Už je to zrovna teraz prišlo. Ale téma to. To je nejaká lanovka vonku. Vonku sa akurát spustili bomby. Ale myslím, že sme dneska na vrchole konečne. A odtiaľ to už budeme, dúfam, že len klesať. Uvidíme. Dobre sme to stihli akurát, že? Ča. Ča, kávička. A toto som si natočiť, toto vyzerá veľmi zaujímavo. Ča. No, Adiši ešte 5,5 km. Sme nejakých 2,400. A furt není konec. Ukázalo mi to ještě 2 km do Adiš. Najprv sme išli pol dňa do kopca, non-stop do kopca. A teraz sa budeme asi trepať iba dolu kopcom. To je krása. Mám pocit, že idem na rukách. Aj som to koleno odľahčila. Trpia naše členky a kolená. Musím si dávať nejaký stupak hore. Čo to je? Toto je hovno. A to pichal do toho?
Či sa začne hýbať, hej? A nehýbalo sa, hej? Tu má odskočiť sa dolu. Nechaj kameru, jak ti ju podám. Počkaj. Však ale... No. Kvôli kamerovaniu som šľupla. Teraz niekedy idem čaptavo dole. Strach v očí. Ty vole. No? No? Strach v očí. Skoro si tam. Skoro? Čo tu máme zase za dobrotu? Wow. To není dobré. Mám ťa.
Tam je to v pohode, tam môžeš. To som si to predstavovala, koľko som pomáhala. Že čo? Že takto som si to predstavovala. Presne toto čúdenie tých hôr. Zamračené úplne moje. Nádherné to je. Poďme ho do nás doháňať. Búrka. Vybavili sme ubytko tu takto. Takéto ubytovanie tu budeme mať dnes, ale nemajú pivo, takže ženy sme tu nechali a my ideme pozrieť market a kúpiť pivo. A je to tu krásne. Market, hello, market. Okay. This way? Спасибо. Měli jsme vybírat podle čuchu. No to nemám úplne pocit, že ideme dobre. Ja by mal byť market týmto smerom, ale nie som si tým úplne istý. Ale potom fakt netuším, jak sa vrátim naspäť. Kafe? Myslíš, že kafe bude ono? Takže sme boli v markete na pivo. Teraz sa vraciame naspäť. Ty sa ukludni. Moja. My chceme ísť iba domov. Prišli sme na ubytko. Vonku začína akurát búrka, takže sme to stihli, síce v daždi, ale relatívne sme to stihli. Dedinka taká, že zaujímavá. Veľmi skromná. Hry. A ubytko máme také, čo mám. Teraz akurát zapli elektriku. Doteraz nešla elektrika. Doteraz nešla elektrika, teraz nám zapli, takže tu spíme. Trošku to smrdí, takže to boli asi nejaké hospodárske budovy alebo niečo v takom zmysle. No ale pomôžeme rodinke. Čo? V jednej? Hej, babetko tam majú, že majú vlastne jednu veľkú izbu, kde spia, kde majú kuchyň a proste tam tak. A teraz nám varia večeru. A nie nám varia večeru. Takže sme asi radi za každú korunu.
Tak, takže som rada, že sme tu. Hej. Je to tak hodne vidno, no. Takto keď sa prejdeš zajtra po tej dedine, z pršku, tak to uvidíš, ako to tu vypadá. Tu ty kokos, to je masaker akože. Chudoba čistá, brutál. Takže túto rodinka žije, funguje. Do you want coffee or tea? Coffee? Už je asi neskoro na kávu. Ty. Tam tu chystajú večeru. A vlastne za ubytko sú 60 lari, takže nejakých 20 € na osobu. S večerou, s raňajkami a pravdepodobne ešte aj svačinu na cestu zbalia. Takže tak. Už se perou. My máme skoro dopité pol litra čači. Musíme to robiť. Krásnej flaške. Nie, to ty si vyžrala, pozri sa, však máš plný. Nemám. Nemáš? Ja som nemala. Najsilnejší čača, čo sme tu mali. Najsilnejší čača, čo sme tu mali. Áno, to je pravda, Jediná, čo horela. To už bolo skoro po slovensky. Jediná, čo horela. Však to bolo po slovensky. Áno. Najsilnejšia. Však to bolo. Čača, čo sme tu mali. Dnešná čača je doma? Nenaučím. Nelezím domov. Však sme u nich doma. Celý čas v podstate sme u nich doma. Máme tu krásne počasíčko, že? Čakáme. Máme ísť na koňoch prvý úsek. 5 km si ušetriť cestu a potom prebrodiť rieku na koni. Ale zatiaľ je takéto krásne počasie, takže zatiaľ... Budeme veriť a dúfať to, že sa to trošku ukludní, aby sme nezmokli úplne do nitky. Ale nevadí, aj s takou alternatívou sme rátali, keď sme sa myšli, že proste bude pršať. Ale zatiaľ sme sa tomu úspešne vyhýbali. Ale nás to dostihlo, tuším. Všetko počasie pekne sme si zminuli a tento tretí deň, ktorý má byť najnáročnejší, si asi odmakáme úplne, že opäť si siahneme na dno svojich síl. No. Nakoniec po pár hodinách rozmýšľania, čakania, či dážď ustane alebo neustane, sme sa rozhodli, že proste to riskneme. Dneska si ozaj siahneme na svoje, že totálne dno. Tak dúfame, že všetko dobre dopadne, držte nám palce. Teraz sa budeme presúvať hodinku na koňoch, prebrodíme s nimi rieku a potom budeme pokračovať nejakých 13 kilometrov cez hory, kde to dúfam nebude veľmi premočené, ale tak ako vyzerá to dosť šialene. Nemáme naimpregnované topánky, takže budeme totálne premočení celí, takže, ale dáme to. Povedali sme si, že proste už keď sme tu, tak to jednoducho musíme dať. Tak. Tak nám držte palce. Sedíš? Si v pohode? Ideme na koníku a ja sa fakt dosť bojím. Fakt sa dosť bojím. Mám z toho vôbec dobrý pocit. Mám nejakého besného koňa. A čakám, kedy ma zhodí.
Tominko ma trošku potieže s koníkom, je trošku divokejší. Ja som dostala toho kľudnejšieho, vychovanejšieho, takže mám celkom obavy, lebo pod chvíľkou sa zbesnie ten koník. Takže dúfam, že všetko dobre dopadne a dobre prejdeme. Yprary 12,4. No. Haló! Ja som vyklepaný, posratý, lebo ten môj koň bol besný úplne. Ja som totálne spokojná, môj koník bol dobre, zabaranil som tam, ale ja som si jazdu užila neskutočne. A ešte nás čaká prekročiť rieku. Čo bude? Tá najzaujímavejšia časť. Vodička riadne rozbúrená. Ja som už prešla. Dobre, krásne. Za ňu nasadne druhý. A ide sa. Zvládli sme, prežili sme, prebrodili sme na koňoch. Bolo to super. 5 kilometrov máme za sebou, teda pomohli sme si. Ja som sa skoro posral, ten môj koň bol fakt čibnutý. Ja som si to veľmi užila. Ten bol besný. Ja som mala takého kľudného koníka. Spotený som, a víš, akej som išiel peši. Ale žijeme, to je podstatné. Hej. Už nás čaká len nejakých 12 kilometrov. Takže ideme na to. Dnes to bude nádherná cesta. Ale aspoň s pekným výhľadom. Že na mňa? Hej, hej. A tam je kúsok modrého neba. Tak ale napadal. Kto ťa napadal? No ten fučak. Helikopter. Tam je tá dzedzina. To dýši. Kde? Neviem to. Takže máme ešte 9,5 km do Yprary, ale čo je podstatné, dosiahli sme najvyšší bod našej cesty 2721, vyššie asi nebudeme. A je to tu takéto krásne. Vedeli by sme ísť ešte kúsok vyššie, buď na jednu stranu, alebo len tam na druhú stranu. Máme ľadovec. A takto. A je to tu krásne. Ale sme radi, že sme na vrchole. Vyššie sa nám už fakt nechce. Mohli by sme ísť aj tam, ale... Ale nechce sa nám. Ale máme svoju hrdosť. Predsa nebudeme ako ostatní. Presne. Sme výnimoční. Nám stačí aj 2700. Presne.
Ale sme šťastní. Už som mala svoju krízu takú, že som si myslela, že picnem palice o zem. A zostávam tam žiť. Spravím si nejaké hniezdo a budem tam žiť. Lebo ozaj to bolo prudké stúpanie a stále hore. A už keď sme boli za zatačkou a mysleli sme si, že už sme hore. Nie, neboli sme hore. Bola tam ďalšia zatačka. A keď už sme si mysleli, že sme naozaj hore, nie, neboli sme hore, bola tam zase zatačka. Takže som rada, že už nikam vyššie nepôjdeme, lebo už mám tohto stúpania plné kecky. Ale som na nás akože veľmi hrdá. Na to, že sme to ráno chceli vzdať a ísť autom. Ale prekonali sme sa a povedali sme si, že si siahneme aj tam, kam sa nedá. A zvládli sme to, tak som na nás veľmi pyšná. Svačinku nám zabalili. Takže... halúzno. Ale kam to? Sačok. Budeš jesť tú horku? Nie, že? Asi ne. Vyviera na cestu. Nezdár. Máme pred sebou ešte asi... Mám špinavý. Dobre. Máme pred sebou ešte asi... Ja neviem už koľko kilometrov. 3. 3 možno. Je 6:30 večer. Sme totálne vyšťavení, strašne nás nohy bolia. Zastavili sme sa na cigu a v podstate nevieme, že či sa postavíme z tohto miesta, kde sedíme. To nás už dole pod nami aký iba, že by sa skotúlali. Áno, tam jedine, že by sme urobili kotululu. Ale sme už tak unavení, že keď čo chvíľa nepríde nejaká poživeň, tak ako však poživeň máme, ale by sme chceli také iné. Čo by zasíčalo. Sme strašne unavení, neskutočne sme unavení. Takýto tretí deň som si, ako vedela som, že to bude náročné, ale že to bude až takto náročné, tak neviem, no, čo si o tom myslíš? Ja už som napojený na prístroje. A ja sa za chvíľu napojím. No takže ešte musíme dojsť tam do toho Ypres, dedinky. Nájdeme si tam nejaký flek, hodíme sprchu, pivo a padneme ako. A možno, že by sa nám išlo lepšie, ale tu kolega včera popil. Takže zomiera. Ja som síce moc nepopila, ale zomieram rovnako. Áno? Dobre, ideme. Čauko. Dorazili sme. Čaute. Ypres, čaute. A dnešný deň bol fakt náročný. Veľmi. Ale sme tu. Žijeme zatiaľ. Ja pomenujem. Zajtra našťastie je konečne posledný deň, lebo už toho fakt začíname mať dosť. Ale dáme to. Áno. Papa. Už sme aj po večeri. Ale tak ako som spomínala naposledy, že niečo zasyčí, tak som zasyčala ja a pekne som dopadla s paralenom a nie s pivom. Ja som povedal na pivo. Takže dúfam, že mi do rana bude lepšie, lebo mám teplotu. A cítim sa úplne hrozne. Ty si strašný kreten. No úplne to provokuje s tým pivom. Takže ja dúfam, že mi už bude ráno lepšie, že vydržím čo to.
A možno to mám len zo svalov, že mám svalovú horúčku, ale keďže mám aj predušky, aj nos. Večeru som necítila, takže som spapala všetko, to čo tam bolo. Takže mi nevadili chute žiadne, najedla som sa. No, tak uvidíme, ako mi bude ráno, ale tak sa na to nejako doklepeme, už máme len jeden deň. A potom sa poďme vyvalovať na pláž. Tak zajtra. Nazdar! Vyrazili sme práve z Yprary, kde sme spali. A ideme posledný deň, čiže smer Užguli, konečne. A nič. V podstate sa nám nechce ani točiť. Není tu čo. Je tu čo, je tu stále čo. Pre vás by to bolo, že úplne, že wow, ale my keď to máme celý deň v podstate, tak sa nám nechce moc točiť. Asi si užívame prítomné okamihy. A necháme si ich pre seba. Čaute. Keďže sa viacerí pýtate na to včerajšie brodenie, že či sme to aj my išli na koni, tak áno, šli sme to na koni, lebo tam iná možnosť nie je. Je tam iná možnosť, ale bola vysoká hladina rieky. Dá sa to brodiť aj na pešo, ale je to voda z ľadovca, takže extrémne studená. A hlavne treba ráno, kým sa ešte neroztopí tak veľa, takže menšia hladina. A nie tak ako nám, že celú noc aj celý deň alebo do obede pršalo. Takže hladina bola veľmi vysoká a ten prúd je tam fakt silný. Takže jedine na koni. Zastrihované hryby, tak asi to tomu tak. Konečne trošku výhľad po ceste do Užguli, lebo doteraz to bola len nezáživná cesta lesom, bez žiadnych výhľadov. Aminka, blížime sa do Užguli. Áno. Kto z koho ty je? Ty si bohovský. Sa ťa laklejšia nanda. Sme tu? Dorazili sme do Užguli
a to sú teda 3 dedinky, takže prechádzame akurát tú prvú. Ešte tá hlavná Vikšia je teda vyššie, logicky. Ale zvládli sme to a máme dosť. Hej. Ale sme tu, to je podstatné. Sú tu samé míny. Musíme dávať pozor. Tu, aby nám nebolo ľúto ešte, že už sme došli. Riečka jedna krásna, čistá a druhá trošku zasratá. Sa mi páčilo, keby mi tam aj navarili. Poďme pozrieť. Pozri, tam sa tí pasú koníky. Áno. Hej. A keď už tu nebudú mať, už prišleme na to lásko, už tam barčo. Dáme si barčov, hej? No. Tässä on oikein pärjääkin, että mä irama sen. No. Krásne. Čo idem bojovať s prasatami. Sír. To je normálne krávsky rozpustený sír, ktorý ešte buble. Na zdraví. Na zdravie. Na to, že sme to zvládli. Úplne sme to zvládli. No, to nemôžeme. Klasák. Krásne je lepšia. Nie, mali sme lepšiu? Tak predtým bola lepšia. Čo chcela 3 € za pol litra. Tá bola lepšia. Katke doniesli ňamku a bublato. To
Tominko už dopapala to svoje, ale myslím, že si veľmi brúsi slúka, čo by mohol čupnúť do toho môjho. Takže... Ako? Idem sa do toho pustiť. Čaute. Takže vďaka dobrým ľuďom sa vezieme v podstate zadarmo do Mestie, pretože náš maršrutkár sa na nás vyprdol. Nikto tu proste nie je už. Na taxíku sme čakali ešte ďalšiu minimálne hodinu, takže sme tu poprosili tí, čo idú vlastne nejaký zájazd. Maďarov. Tak sme poprosili, že či sme teda s nimi nemohli ísť. A je tu veľmi milý sprievodca, za čo mu veľmi pekne ďakujeme maďarskému sprievodcovi. Tak sa teda vezieme, tak sa vidíme v Mestii. Tam máme našu luxusnú izbičku, krásnu. Za veľmi malé peniaze, neviem ani koľko. 40 lari. Zdravíme z Mestie, kam sme sa dostali maršrutkou z Užguly, kde sme úspešne ukončili náš trek štvorňový. Víťazi. A bolo to super, ale náročné. Takže asi zostaneme verní autoturistike. Zhodli sme sa. Ale prežili sme. Bolo to úžasné, aj napriek tomu, že sme unavení, tak to bolo úžasné, neskutočne. Bolo to super, ale teraz už máme kúpené lístky na ráno na maršrutku, takže ráno o 7 ideme maršrutkou do Batumi, vyvaliť sa na pláž. Ak bude teplo všem. Takto tu fungujú maršrutky. Čakajú rôzne smery, milión ľudí a 8 sa vyráža. Kača nám ide z obchodu. Čaká nás 6 hodín drkotajúcej sa cesty. Veľa sme toho nepospali, lebo sme mali hrozný guest house. Že tatinko? Bolo to výborné. Ja som sa až tak často nebudila, ale to mi hej. Takže ideme zalomiť, ako náhle vyrazíme. Teda ja určite pri prvej zátačke už zaspím. Vidím to podobne. Po 4 hodinách cesty nás vysadil v Zugdidi. Išiel si zapáliť. Nevysadil nás, on proste iba odišiel z auta. On vystúpil, no? Vystúpil z auta, nebolo ho asi 10 minút, tak sme išli von, že aby sme nezomreli v aute, že sa ideme schladiť. Asi po 15 minútach prišiel s tým, že tu končíme a že ideme druhou maršrutkou. Že si musíme prehádzať veci, prestúpiť do druhej maršrutky a že pokračujeme do Batumi s ním, že on sa vráca do Mestie. Ale až o druhej. Ale maršrutka je až o druhej. Takže ako správni Slováci, si pivo, kúpili pivo. Sadli do parku. Do parku nie. Áno, zase si klamal. Zase by som klamal. Tak sme si sadli na vlakovú stanicu železničnú, tu niekde. Je to taký pekný park. Prefokuje tu vetrík, lebo je tu dobrých 32-3 stupňov. Teplo ako v Rici. Úplne ideálna obuv na také počasie letné. Hej. Hrubé, vysoké ponožky a turistická obuv. Krásne sa v tom počia nohy. Je to paráda. Je to super. Takže snáď sa dneska do toho Batumi dostaneme. Prídeme síce až večer, takže budeme mať z dnešného dňa, že úplne že hovno, ale aj o tom je Gruzínsko proste úplne že nevyspytateľné. Tu sa proste nedá plánovať. Oni proste majú čas na všetko a furt. Ešte nie je úplne plná, takže sa čaká. Posledných 10 km v tomto pekle, tejto pekelnej maršrutke a budeme v Batumi. Máme ponorkovú nemoc, už mám s ním pohľadať, že na čase vystúpiť. Ten kokot nám nezastavil 3 hodiny na cigaretu, lebo je to nejaký oni, nefajčiar. Všetci doteraz boli fajčiari. Krásne sme mali prestávočky, tento proste si ide bomby. A ja už som z toho fest nervózna, boli ma kolena, lebo som zase tu skrčená, jak taký oni. Aha, tu má. Kača má konečne svoju chačapuru. Úspešne sme dorazili do Batumi po 9 hodinách cesty v maršrutke, dopotení.
Ale ešte stále smrdíme. To sme boli hladní a tak ďalej. A vyzerá to trošku ináč, jak v horách. Asi sa pôjdeme kúpať, lebo je tu fakt teplo. A asi až zajtra. Nie, ja tam idem už teraz. Tak? Hej. Dneska sa celý deň flákame po tomto krásnom meste a skonštatovali sme, že to tu veľmi kľudné a fajn, aj keď je to teda asi tým, že sme mimo sezóny. Ale má tu super atmosféru. Ale má to tu fakt dobrú atmosféru. Milión ľudí, milión aut, ale úplne kľud, pohoda, všade lavičky, stromy, parky, také máš tam vždy kde schovať. Po ceste si kúpiš kávičku, sadneš si pod strom, pofajčíš. Alebo kvás. Ideš ďalej, kúpiš si kvás, sadneš si na lavičku, všade sú lavičky, všade sú koše, všade sú tie parky, takže je to úplne skvelé. Veľmi sa nám to páči. Spokojne. Akurát si neviem kúpiť plavku. Ja som si kúpil. Olinkovi sa podarilo veľmi dobre, ale ja si ako si neviem, ale zase ja mám problém, takže oni nie sú problém, ja som problém. Lebo to sú všetky baby bezceckové. Presne. Keby sa niekomu zdalo ruské kolo moc obyčajné, tak môže ísť na takéto.